Dali sme si ešte jednu zastávku. Máme našu kartičku. Už sa k tomu blížime. Ty vago. Už nám to prišlo. Na asi najdivnejšie múzeum, aké som kedy počula. A takéto výhľady tu do toho máme na diaľnici v Arizone. Hodinka 3/4 a sme v cieli vo Williamse. Dali sme si ešte jednu zastávku, predtým než prídeme do Williamsu, v takomto krásnom malom mestečku Saliman. A je to tiež miesto, ktoré je na Route 66, takže toto aj tak vyzerá. Sú tu aj motorky, ale o to viac to bude žiť vo Williamse. Ale je to také peknočké. A tu je miestne väzenie. Lukáško je vo väzení. Pomoc. To je Amerika. Toto. Dáme si kavičku a môžeme pokračovať. Aby som vás uviedla do deja, tak vám hneď na začiatok poviem, že Williams je naozaj maličké mesto. Má len okolo 3500 obyvateľov a 113 km štvorcových, je to nejakých 6 blokov ulic. A tým pádom, keď sme si dali adresu nášho motelu, tak sme predpokladali, že hneď tam dojdeme. A teda toto je náš prvý pohľad na motel, o ktorom sme si mysleli, že to je ono, ale vôbec sa to nepodobalo na to, ako to vyzeralo na Bookingu a trošku som sa toho osobne aj zlakla, lebo vyzeralo to naozaj opusteno. Ale potom sme si to prerátali, pozreli sme si to ešte raz a zistili sme, že Motel 6 nie je iba jeden motel, ale je to veľká sieť. Po celej Amerike má okolo 1500 motelov a už len tu v samotnom tom maličkom Williamse boli 3. Takže sme sa presunuli o jednu ulicu a boli sme správne. A toto už bol ten motel, ktorý sme si vybrali na 3 noci. A keďže sme chceli fakt taký ten americký zážitok, tak toto nesmelo chýbať. Tak sme rovno zaparkovali, ani sme nevedeli o tom rovno pred našim bytíkom. My tu máme oddelené postelky. Jaké pohodička. Ty máš byť smutný, že nebudeš vedľa mňa. Mikrovlnka, chladničky. Vyzerám hrozne. Uej! Zreš na to. No však ale však toto máme. Poviem. Je to vončo? Takže nie je to také mekučké, ale je to príjemné. No, proti Las Vegas. Už nič nebude. Menšia zmena. Ale tam sa zmestíme aj dvaja. Nie, to je práve že tak robené, že to neudrží. Jak neudrží. Ja som lahočka jak pierko. Takiž. Sme v našom Williams obchode a sme uchvátení. Tu je všetko. Všetkého veľa. A všetko dobré. Jo. Všetko by sme chceli. Pozri, je to aj vedúci. Je to aj vedúci. Vedúca. Ježiš Lasa. Ježiš Lasa, áno. Moja Lasa v mojom srdci. No, ja chcem žiť v Amerike. A všetko si kupovať. A všetko si variť. My sme radi, že máme Bonduel jedný fazule. A to je toľko to. Keby som mala chuť na čipsy, tak ty kokos. Tu si človek vybrať jeden druh. Z
A ešte aj Pringlesky, aby nebolo málo. Milión druhov. Nákupík za šede. Ale budeme mať dobré raňajčky. Aj obedík. Aj obedík. A budeme kam dať aj chladené veci potom počas cesty. S vlaječkou. Že tam vzadu je, že Motel 6. V tomhle městě je jenom jeden šerif. Ale ceny dobre. Čo ti švitorí? To je veľká pizza. Pane Bože, asi praskneme. Oh. Nový deň, nové dobrodružstvo. Zase sme v aute a to znamená len jedno, že ideme objavovať a dnes nás čaká ako prvá zastávka Grand Canyon, ktorý je od nás vzdialený 1 hodinku, takže poďme sa pozrieť zase na úplne inú časť Ameriky. To ja chcem taký klobúk na večer. Hell, I want your klobúk and your pistol. Pif, pif, puff. Holding. Ranger. Welcome Power. Texas Ranger. Áno, Power Ranger. Tak asi budeme radšej ticho. Asi budeme chvíľku. Máme našu kartičku, ktorá nás pustí do národných parkov v Amerike po dobu 1 roka. A to znamená, že môžeme ísť teraz do Grand Canyona, potom môžeme ísť na Horseshoe Bend a potom môžeme ísť aj na Sequoia parky, aj na Yosemite, čo všetko uvidíte v ďalších videách. Takže to sa vyplatí. Stalo to 250 na auto. My sme si pôvodne mysleli, že to bude na osobu a že budeme vlastne platiť 500, ale našťastie je to na auto, takže 250 alebo 2. Ušetrené znamená zarobené. A ideme už do Grand Canyonu. Zaparkovali sme pri Visitor Center a ideme na Mother Viewpoint. A uvidíme, ako sme ďaleko, lebo zaparkovali sme hneď na prvom parkovisku, keďže toto je plné, poloprázdne na 3. Tak teraz uvidíme, ako dlho ideme chodiť. Takže jazdia tu takto shuttle basíky. A to už sme pri tom centre a ešte sme asi 2 minúty, takže žiadna dlhá túra. Takže 5-minútová chôdza iba. Máme ten Visitor, to môžeme dať na konci. Aha. Let's go. Idem vám natočiť naše tváre, ako sa budeme tváriť, keď to uvidíme. A to ešte to nevidíme. Ale už sa blížime. Počkaj, lebo potom to nebudeme vedieť rozoznať, čo práve. Už. Tak by povedal Slovák. Tá dobrá cúra. Tak pohľadnica. Som nečakal.
Yes. Atrakcia miestna. Tak, pekný výlet, užite si to. Napodobne. No, Napodobne. Hej, že proste pozeráš sa na jeden kúsok a myslíš si, že to je obrovská, potom sa pozrieš, že to vlastne nekončí. To je nekonečné. To sa asi ani nedá dať na video. Honza a Vinny. Hej. Youtuberi, ktorých pozeráme, by boli presne tu na tejto hrane. To je proste obrovské. Takže ideme na druhú a poslednú zastávku dnešného dňa. Trošku sa nám to celé predĺžilo. Boli sme asi dlhšie aj na Grand Canyone, než sme čakali. A 2,5 hoďky nám trvala cesta sem, kde sme teda na výhliadke, ktorá sa volá Horseshoe-Bend. A vlastne zaparkovali sme a ideme ešte 20 minút pešo, takže taká mini prechádzočka. Ale už je 4:05, takže potom sa musíme vrátiť späť, lebo 2,5 hoďky je zase cesta domov. Už sa k tomu blížime, ale nechceme sa tam pozerať, aby sme mali taký krásny pohľad, takže povieme si 3, 2, 1 a potom sa na to spoločne pozrieme. Už sa to blíži. Počkaj, tu musíme nájsť nejakú medzerku, kde sa postavíme. Tu nie je dobrá medzerka. Tu sú ľudia. Číňania nemajú 12 cm. Dobre, tak 3. 4. Ľudí. Dobre. Ty vágo. Tam sú ľudia dole. Ježiš, to je chamelónik, pozri. A ty chamelónik, to je jašterica. To je to isté. Bože, to keď to svieti inak svetlo, to musí byť nádherné. Trošku si robíme srandu, lebo tí ľudia niektorí tu idú úplne na hranu proste. A im vôbec nevadí, že by mohli padnúť. A už sa pomaličky dáva oblak preč. Tam už začína slnečko. Počkej, neviem, či to je dobre vidieť, že tam proste končí útes. Tak nakoniec ešte aj vyšlo slnečko. A takto toto vyzerá. Miliarda ľudí. Tam robili radu na to miesto. Takto si robíš niečo. Normálne rada. Na fotky. A to sme celko akože neskoro. To cez bežný deň tu musí byť extrém veľa ľudí. Ideme ešte porobiť fotenky a ideme na motelík. Znova naspäť 2,5 hodinky cesty nás čaká. Dobre, našli sme tuto dobrý spot na fotky. Máme aj fotky, máme aj slnko, máme všetko vybavené. Môžeme ísť.
Takže vyražame a nakoniec sme inak ani nepotrebovali tú kartičku s pasom do národných parkov a iba vlastne sme platili za parkovné, bolo to $10 za auto. A fun fact číslo 2 je po 7 večer a je to 31 stupňov Celzia, takže je to akože extrémne horko. No a už sa vám ozveme až zajtra, pretože dneska už ideme iba teda naspäť do Williamsu a tam ešte strávime aj zajtrajší deň. Takže zatiaľ čaute. Dobré ránko. Dnes budeme mať taký kľudnejší deň, pretože to potrebujeme po týchto dňoch, čo sme všetko zažili a zároveň zajtra nás čaká dlhá cesta autom. Takže dneska budeme prechádzať si túto okolie Williamsu a prvá zastávka sú ich tradičné americké palacinky, také tie hrubé. To bolo na mojom zozname, čo tu určite musíme vyskúšať. A fun fact, volajú sa tu, že hotcakes, čiže tu ani nenájdete niekde napísané, že je pancakes, ale hotcakes, lebo to sú akože také tie hrubé, nadýchané palačinky. Tak sem ideme do tejto takej úplne tradičnej americkej diner. Zatiaľ ja som si najprv dala taký ten tradičný milkshake americký a Loki si dal Dr. Peppera a trošku veľký pohár. Ňam. Už nám to prišlo. Je to trošku nádielka. Môžeš? Ty kokos, javorový sirupček, dobrý. A na to ešte masielko pôjde. Ty koky. To je inak. To je hrúbka toto. To mega mekučké. No. Taká mega. No nič, strašne som si verila, že to zvládnem. Ale ja mám také brucho, že do neho už by som nedala, že nič. Ja som tak strašne plná. Ja som takto už hrozne dlho nebola plná. Ale bolo to výborné. Úplne iná taká štruktúra, než máme my, tie palacinky, aj lievance, úplne niečo iné. Hrozne dobre, ale strašne ma boli brucho. Mám pocit, že je to rovno dám z seba von. Ale nevadí, stále to za to. Aj ten shake bol úplne top, takže mám to aspoň naškrtnuté. Vyzerám jak tehotná. A teraz, aby nám dobre vytrávilo, ideme sa pozrieť na asi najdivnejšie múzeum, aké som kedy počula. Je zadarmo a volá sa to Púzeum. Čiže názov to už trošku predpoveda a je to hovienkové múzeum, ale tie hovienka sú od dinosaurov a podobne, takže uvidíme, ako to bude vyzerať. Na Google to vyzeralo veľmi vtipne. A je to zadarmo, takže ideme na to pozrieť. Ideme na to. But they're a style of the student. Yeah, that's fine. Také hovienko.
Inak americké auta, keď si chcete potvrdiť, že ste naozaj zamkli, tak vydajú takýto zvuk. Takže vždy takto si zatrubíme a jedeme dál. Tu sa náš výlet vo Williamse už pomaly blíži ku koncu. Išli sme sa už iba prejsť trošku okolo jazera a prešli sme iba kúsok od ľudí a hneď sme narazili na hada. Pozerala som aj, čo to mohlo byť a pravdepodobne to bola užovka dlhonosa, takže nejodovatá. Napriek tomu sme sa radšej otočili a išli sme ešte naspäť do mesta, kde sme išli do posledného múzea, ktoré sme navštívili. A je strašne pekné, že v tomto Williamse bolo naozaj veľa takýchto menších múzeí, ktoré si ľudia robili a vstup bol zadarmo. Boli radi za každého jedného zákazníka, ktorý tam prišiel. Bolo naozaj vidieť, že do toho dávajú tú svoju vášeň. McQueen. A ešte je tu väzenie. Lukáško. Lukáško. Pustite $2. Dobre, teba tu necháme a ideme pozrieť ešte múzeum. A Miška není na predaj, aj keď je to taká vykopávka, že by sa sem hodila. Som myslel, že povieš, že toto som ja. Dobre, odvolávam, že som povedal, že si vykopávka stará, prepáč. Už je dobré, už je dobré. Dostali sme takúto spomienku od pána predavača, že toto je vlastne on a jeho buddy, s ktorým to celé dal dokopy. Toto múzejko. Strašne milí sú tu ľudia. Tak a sme znova na pumpe a mám tu pre vás poslednú zaujímavosť a to je tá, že stojí tu benzín 1 euro na liter. To znamená 4,50 na galón, ale teda euro na liter. Čiže benzín je tu lacný, ale teda tankujeme ho veľmi pravidelne, keďže stále sa niekam presúvame. A dnešok nie je výnimkou, ideme na ďalšie miesto a to je Bakersfield, ktoré bude v ďalšom videu. Takže na Williams sa s vami lúčim, bolo to tu super. Ubytovanie nebolo až tak skvelé, ale okolie, celé mesto, malo toto úplne takú svojskú atmošku tým, že je to Route 66 mestečko a veľmi blízko sme to mali do toho Grand Canyonu, takže určite toto je super miesto a tešíme sa na Bakersfield, lebo tam budeme mať Airbnb a trošku zase úplne iný vibe, takže na toto videjko zatiaľ čaute.